Dobre, dneska mi došlo do Shine, kto nevie, čo to je Shine. Shine je čínsky obchod, došlo. No takže, kto vie, kto vie, ja ste iba moji kamaráti, že ja som veľmi, možná vedia, že ja som veľký fanúšik Harryho Pottera. A dneska mi došlo z toho Shine, dajte, tento papier. Dajte. To je asi dlhý. Pozrite sa, aký veľký papier. Wow. Toto, čo tam bol Sirius Black. V tej časti. No takto sa to skladá. To nie ešte. Toto dáte dole, toto tak. Toto dole, ale toto je ešte takto. Toto dáme ako prvé, toto druhé. Máte to postavené. A už iba prilepené. Darebáčko sa podarilo. Tak to bolo postavte. Ale fakt je to gigantický papier. Hej, takto to vyzerá, že je miniatúrny, ale naozaj je taký veľký. Sami ste videli, vidíte? Maličký, obrovský. No, tako... Dobre, teraz video končí a dúfam, že sa vám to páčilo. Nezabudnite dávať odbery, lajky. A zatiaľ, čaute!